Centerberg, Coľko, come on! To bola okula hodiaca kombinácia. Čo chce v lige? Počkaj. Počkaj, toto musíme začať pohrať operatívnejšie. Nažem sa. To mi preradí do šesky. Počkajte, dám šesku. Čo bolo za strelu? Dobre preradené. Však my sme tu do šesky preradili k jednom rukom. Sa zajebeme, toto nevyzerá dobre. Dobre, stačí ti.